Ahojte priatelia, dnes máme veľmi zaujímavú tému. Mazda CX-5 vo verzii 2,5 litrovej e-Skyactiv G Exclusive Line modelového roku 2026. Ide o aktualizovaný crossover pre európsky trh, ktorý získal technológiu Mild Hybrid Mazda MHB spolu s atmosférickým benzínovým motorom s objemom 2,5 litra s výkonom 104 kW, teda 141 koní a krúťacim momentom 238 Nm. Všetko to spolupracuje so 6-stupňovou automatickou prevodovkou Skyactiv Drive, dostupné sú verzie s pohonom predných kolies alebo všetkých kolies e-Activ AVD. Zrýchlenie z 0 na 100 km za hodinu trvá približne 10,5 až 10,9 sekundy a maximálna rýchlosť dosahuje približne 185 až 187 km za hodinu. Dizajn zostáva v typickom štýle Mazda, elegantný a prémiový, zatiaľ čo interiér ponúka veľký multimediálny displej s Google službami, kvalitné materiály, dvojzónovú klimatizáciu, vyhrievané sedadlá a volant a tiež lepšiu zvukovú izoláciu. Výbava Exclusive Line zahŕňa rozšírený bezpečnostný balík e-Activ Sense s adaptívnym tempomatom a núdzovým brzdením. Celkovo ide o vyvážený crossover na každodenné používanie so zameraním na komfort a spoľahlivosť. Ďakujeme za sledovanie, špeciálne poďakovanie za lajky. Prihláste sa na odber, ak máte radi autá. Uvidíme sa.